Na to sme sa pohli a tiahli sme púšťou smerom k Červenému moru, ako nám prikázal pán, a dlhý čas sme okľukou obchádzali vrchy Seir. Tu mi pán hovoril, dosť dlho ste obchádzali toto horstvo, teraz sa obráčte na sever a ľudu rozkáž. Teraz prejdete cez územie svojich bratov, Ezauových synov, ktorí bývajú na Seire a boja sa vás. Lež dávajte si veľký pozor, nebojujte proti ním, lebo vám nedám z ich územia nič, ani na šírku šľapaje, lebo vrch Seir som dal do vlastníctva Ezauovi. Pokrm na jedenie si kúpite od nich za peniaze, takisto i vodu na pitie si od nich kúpite za peniaze. Veď pán, tvoj Boh, žehnal všetkým prácam tvojich rúk. Vedel, že prejdeš touto veľkou púšťou. Už 40 rokov je s tebou pán, tvoj Boh, a nechýbalo ti nič. Potom sme prešli vedľa územia našich bratov, Ezauových synov, ktorí bývajú na Seire cez Arabu, popri Elate a Asion Gaberi, a tiahli sme cestou smerom k Moabskej púšti. Tu mi hovoril pán, neobťažuj Moabčanov a nebojuj proti ním, lebo ti nedám nic ich územia do vlastníctva. Veď Lotovým synom som dal do vlastníctva Ar. Predtým tu bývali Emci, ľud silný, početný a urastený ako Enakiti. Aj oni patrili k Refajmcom ako Enakiti. Moabčania sa však volajú Emci. Na Seire predtým bývali Horejci, lenže Ezauovi synovia ich vyhnali a zničili a osadili sa na ich mieste tak, ako to urobil Izrael v krajine svojho vlastníctva, ktorú im dal pán. Teraz sa zdvihni a prejdi cez potok Sered. A tak sme prešli cez potok Sered. A čas, čo sme blúdili od Kadešbarny až po prebrodenie potoka Sered, predstavoval 38 rokov, kým nevybralo zo stanov všetko bojaschopné pokolenie, ako im prisahal pán. A pánova ruka bola proti ním, takže úplne vyhnuli zo stanov. Keď vymreli z ľudu všetci bojaschopní mužovia, povedal mi pán, teraz pôjdeš moabským územím pri meste Ar a prídeš k Amončanom, lenže ich nebudeš obťažovať ani bojovať proti ním, lebo ti nedám nič z amonskej krajiny do vlastníctva, lebo som ju dal do vlastníctva Lotovým synom. Aj túto považovali za krajinu Refaimcov, predtým tu bývali Refaimci. Amončania ich volajú Zamzumim. Bol to mocný a početný ľud, urastený ako Enakiti, ale pán ich zničil pred Amončanmi a oni sa zmocnili ich vlastníctva a bývali na miesto nich, ako to urobil pri Ezauových synoch, čo bývajú na Seire, pred ktorými vyhubil Horejcov, takže zaujali ich majetok a osadili sa na ich mieste až do dnešného dňa. Aj Hevejcov, ktorí bývali až po Gazu, zničili Kaftorčania, ktorí vyšli z Kaftoru a osadili sa na ich mieste. Zdvihnite sa teda, dajte sa na pochod a prejdite cez rieku Arnon. Dávam ti do ruky Hesebonského kráľa, Amorejčana Sehona. Začni teda dobývať jeho krajinu a viesť proti nemu vojnu. Už dnes začnem vysielať pred tebou strach a zdesenie na všetky národy, čo sú pod celým nebom a čo počujú o tebe zvesť. Budú sa triasť a bedákať pred tebou. Z púšte Kedemot som poslal poslov k Sehonovi, kráľovi Hesebonu, s priateľskou ponukou. Chcel by som prejsť cez tvoje územie. Išiel by som len cestou a neodchýlil by som sa ani napravo, ani naľavo. Pokrm mi predáš za peniaze, aby som mal čo jesť a vodu na pitie mi poskytneš tiež za peniaze.
Chcem iba prejsť, ako mi to dovolili Ezavovi synovia, ktorí bývajú na Sejre, a Moabčania, ktorí bývajú v Are, kým nedôjdem k Jordánu do krajiny, ktorú nám chce dať Pán náš Boh. Ale Sehon, kráľ Hesebonu, nechcel pristáť na to, aby sme tady prešli, lebo Pán tvoj Boh zatiaľ jeho ducha a zatvrdil mu srdce, aby ho tak vydal tebe do ruky, ako to dnes vidíš. Tu mi hovoril Pán, hľa, dávam ti Sehona a jeho krajinu, zmocni sa jeho krajiny. Keď Sehon vytiahol so všetkým svojím ľudom do boja proti nám pri Jase, Pán náš Boh nám ho vydal na pospas a porazili sme ho i jeho synov a všetok jeho ľud. A v tom čase sme zaujali všetky jeho mestá a rozšírili sme kliatbu záhuby na všetky mestá, na mužov, ženy a deti. Nenechali sme nikoho, len dobytok sme si vzali za korisť spolu s korisťou miest, ktoré sme dobili. Od Aroeru, ktorý je na brehoch potoka Arnon, od mesta, čo je pri potoku až po Galaad, nebolo dediny ani mesta, ktoré by nám bolo odolalo, všetky nám vydal Pán. Iba na krajinu Amonových synov si nevstiahol ruku na celé územie rieky Jabok, na mestá na výšine a na všetky mestá, o ktorých nám dal zákaz Pán náš Boh.